Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer. Experti, vedci, to ešte nebola taká sedmička, že by nejakí experti sa k niečomu nevyjadrovali. Títo sú z Mendelejevovej univerzity v Brne a predstavili recepty na klobásu s bobrým mesom. Keďže je bobor prísne chránený, zákon neumožňuje obchodovať s jeho telom. Existujú však jedinci s výnimkou na odlov a konzumáciu bobrieho mesa. Počin brnenských vedcov pobúril najmä ochranárov, jasná vec. Niektorí diskutujúci však ich nápad oceňujú s veľavravným odkazom: zožer bobra, zachrániš strom. Takto, ja sa k tomuto naozaj nebudem veľmi vyjadrovať. Vy sa, kolegovia, môžete aj s chuťou, ak chcete. Takže pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. No, ja vám neviem, že čo to s tými Čechmi je. Akože, furt, ja sa pamätám, tam som prvýkrát videl niekde v obchode, že klobásu z koňa. No. Majú toho moravského vrabca, ne, oni robia. Teraz do toho nejaký bobor. Ja normálne, akože začínam sa o nich trošku bať. Akože, hovorí sa, že proti gustu žiaden disputát, hej, lebo v Číne, zase neviem, či vieš, že platí také porekadlo, že zožer ľudskú bytosť, zachrániš psa, to tam zase majú... Tam zase majú inak, ale mne sa páči, že my na Slovensku sme v tomto konzervatívni. My skrátka u nás roky proste máme radi hlavne volov a kravy, aj preto voľby dopadli. Dopadli. Ale bobria klobása musí byť výborná. No. Ja tiež si na nej pochutnám, pretože dnes sa už do klobás dáva menej múky, odkedy múka zdražela. Takže to bude pravdepodobne výborné. A to, že bobri ničia stromy, je pravda. Ja sa hrozne bojím, aby nezničili bútlavú vrbu, lebo ja do bútlavej vrby chodím hovoriť svoje spávať hriechy. Ja keď nebude bútlavej vrby, komu to ja porozprávam? No hádam len nie Eni, lebo tá by to všetko tu vyrozprával. Ja všetko vytrúbim, veď ma poznáš. Ale aj tak zase sa netvárme, lebo v Severnej Amerike sa bobri bežne jedia. Je to ako normálna pochuťka a to meso je práve že veľmi zdravé a výživné, bobrie. Ale mňa vždy fascinovalo a zaujímalo, že keď bobri, oni si stavajú tie priehrady cez tie rieky. Že ako on keď to vidí, a ako ten prúd tečie a on si tak ten bobor povie, že tak toto absolútne neprichádza do úvahy. A viem, že teraz aj bobrice akože celkovo sa rozhodli, že idú si zmeniť svoje meno, lebo nesúhlasia. A chceli by sa volať vaginálne veveričky. Ja na to len môžem nadviazať, pretože ja som trošku v rozpakov, že ako sa to loví a ako sa z toho dá robiť klobása. Som pozeral nedávno jednej českej televízii takú reláciu, kde sa významný ten odevný a modelový odborník vyjadroval, hovoril k svojim modelkám: prosím vás pekne, keď jedete na molo, nenoste také krátke šaty, lebo je vidno bobra. Nejaké 70. roky asi. No ja som povedala, že pre mňa je toto príšerná téma, tak však milovnička zvierata ešte hneď teda na úvod. A zvlášť bobrov. A zvlášť bobrov, ale fakt devinskej sú. Ja sa chodím na nich pozerať. To znie hrozne, čo som povedala. Ale teda na želanie autora tejto správy glosujem len krátko. Dúfam, že pozerá niekde pán scenarista a hovorím: zožer scenaristu tejto sedmičky, zachrániš bobra. Inak on sa volá Orel a zožer Orla, zachrániš vrabce. A zachrániš vrabca, no.